teda. Ono sa to nahráva. Poď spravíme dokument. To bude ešte lepšie. Takže poď nahrávať. Ahojte všetci, hlasíme sa vám z Harmonie z Modry. Práve ideme na túru, bude to úplne krásna túra, pretože práve sme na zastávke, vidíte sami. Takže tam sú chlapci, tam vzadu sú dievčatá. Dievčatá sú pomalšie ako chlapci, ale potom sa to zmení, pretože chlapci nemajú takú kondičku. Prepáčte, a okrem Tonyho, počkaj, neviem, či ma vidno takto, asi mi vidno len ústa, nevadí. Takže tuto je Tony, náš záchrankár, nožík, meč, vojak a všetko. Tony je vybavený do tejto divočiny. Tony nás zachráni v každej situácii. Máme tu, sú tu všetci takí schopní chlapci, takže sme vlastne v podstate sme v bezpečí. Tu ideme večer na diskotéku. Večer ideme na diskotéku, Tony má dokonca aj tobasko a zapalovač. Tuto je vináreň a piváreň, áno, som si istá, že nahrávam. Teraz spravíme rozhovor. Ahoj Mati, ako sa máš? Maťuška? Si fakt, že istá, že nahrávaš? Hej, naozaj to nahrávam. Tak toto nie je rozhovorný človek, idem tuto k dievkám. Ahoj, dievky sa vás zlákli, a Julinka nie. Takže, Julinka, ahoj, ako sa máš? Stretli sme dieťa. Dieťa mi ušlo. Ujo je veľmi milý, mal na sebe krásne rukavice. Julinka, ako sa máš? Naozaj si mi ešte neodpovedala na túto závažnú otázku. Takže práve sa začíname rozdielovať na dve skupiny. Tam je predná a tu je zadná. Tam je predná. Nechci mi to zaostriť. Zaostriť ty. Dobre. Práve sa nachádzame v hustom poroste. Kebyže je tu pančelka biológie, pančelka Záhorová, tak by nám všetko povedala, že o čo tu vlastne ide v týchto krásnych lesoch východného Slovenska. Áno, Modra je skutočne na východnom Slovensku. Tuto je mŕtvý vták. Práve sme ho prešli ešte raz. Áno, ešte raz, naozaj ešte raz. Je to značka, zrejme ideme po nej. Aha, a tam hore, kto tam býva? Nikto nevie. Áno, naozaj, vála sa mi šnúrka po zemi. Je to naozaj podstatná vec, pretože tá šnúrka... Nie? A je to tu. Musíme nasnímať mŕtvú myš. Čím sa to približuje? Počkaj, hodím to po Karin. A to sú objavitelia. Fajn, takže Judito, poď sa so mnou ešte natáčať. A oni mi zdrhli kvôli mŕtvej myši. Čo máte? Čo potrebuješ? Som ťa natočila. Spravíme rozhovor. Všetko natáčaš? Natáčam to, teraz natáčam. Dobre, no Tak mi povedz niečo. Ako o čom? Ja neviem, máš voľnú tému. Tak, áno. Nič ma nenapadá. Rozprávaj rýchlo, vie sa mi foťak. Dobre. Počkaj, to je stres pred kamerami. Fakt neviem, máte ako... Tak začneme o školskom výlete, že ako sa ti páči, hej? Dobre, hovor. Čakaj. Dobre, môžeš. Môžem? Takže je to tu fajn, ale včera to nebolo také fajn, lebo tu nebola Maťa. Bolo tu strašne ticho. Teraz už došla, čiže máme o zabavu postarané. Ale na druhej strane budeme počuť ticho v prírode. Počkaj chvíľu, práve sme došli na novú cestu. Dobre. Čo hovoríš, Peťa? Peťa, povedz nám niečo. Povedz, to stále trochu... Musíš hlasnejšie, pretože tento foťak nezachytáva toľko. Takže zopakujem, je to v pohode, len neviem čo už. Dobre, takže sme tu traja, sme krásni, že? Hej, Peťa, ty si úplný král. Tak teraz sme tu pri nejakých domoch, ide auto. Všetko natáčať. Ja chcem rozhovor. Ide auto, je to BMWčko. Neviem už aké. Mercedes. To bolo BMW. Judita sa nevyzná v autách. Víš, čo je úplne super záber toto. Nevytlačujeme. Toto je úplne krásny záber. Nerob si to, to bude fakt nádherné. Pozri sa, Jerguš ide. Jerguš sa urazil, pretože v podstate... Je nepodstatný. Judita, paď. No? Nohavice na sebe. To nechápem. Čo robím? Rozopínať si to. Máš výstrih na chrbte. To je nemysliteľné. Dobre, takže ešte vám niečo povieme. Tam niekto narúbal drevo. To
To drevo je veľmi pekne systematicky usporiadané. Máte, kde sa nachádza Modra? Modré sa nachádza na východnom Slovensku. Kde konkrétne? Pri Prešove. Tu nám kvitnú divé čerešne. Je tu nejaký vysoký strom a vyzerá to na dub. Nie, to je buk. Pretože, tu sú rúže. Červené rúže. Vidíš, otrhaň Maťa rúžu? To by si spravil. Natáčaj. Hej. Počkaj, to musím ja nahrávať. Som šťastná. Tam je cyklista. Ahoj, pán cyklista. Pán cyklista zrejme dnes nemá svoj deň. Aha, už zaspa. Zistil, že to nevyšlape, tým pádom... Teba. To je pre mňa. Nie, to je pre mňa, to som ja dostala. Som ja dostala. Takže práve sa nachádzame, tam je nejaký palác. Ja viem, čo budem robiť, keď budem stará. Ja budem sprievať. Však mi to pôjde. A teraz, počkaj, takto by som vyzerala. On the right side there's a palace and now we are in South Africa, so there are some trees and there's a gate. Daj to po nemecky, Maťa. Vieš, tak veľa po nemecky. Kokos. Rechts, niečo. Nach rechts. Haben wir... Ich bin Zigeuner. Ja, hier ist ein Zigeuner. Hier ist Zigeuner. Und hier ist Toi Toi. Es ist sehr schön.